Plánujete kúpu pozemku alebo len chcete vedieť, či sa vo vašom okolí nenachádza nejaká environmentálna záťaž? Ak áno, kliknite na informačný systém environmentálnych záťaží. Informačný systém environmentálnych záťaží zabezpečuje zhromažďovanie údajov a poskytovanie informácií verejnosti o environmentálnych záťažiach. Je súčasťou informačného systému verejnej správy a je dostupný cez web stránku Enviroportálu. Jeho správcom je Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky a prevádzkovateľom Slovenská agentúra životného prostredia. Samotný informačný systém obsahuje register environmentálnych záťaží, ktorý sa člení na časť A, kde sú evidované pravdepodobné environmentálne záťaže, ďalej je to register B, kde sú evidované environmentálne záťaže a register C s evidenciou sanovaných, respektíve rekultivovaných lokalít. Ide o tzv. Živý systém, ktorý je priebežne aktualizovaný a v súčasnosti je v ňom registrovaných celkovo 1782 lokalít. Z tohto počtu je 851 pravdepodobných environmentálnych záťaží, 328 environmentálnych záťaží a 850 sanovaných lokalít. Do informačného systému je možné vstupovať cez atribútové alebo mapové zobrazenie. V tabuľkovej forme je možné vyhľadávať jednotlivé lokality prostredníctvom rôznych filtrov, ako napríklad podľa registrov alebo ich kombinácií, ďalej podľa územného členenia, ako sú kraj, okres, obec a lokalita, alebo podľa druhu činnosti, ktorá mala za následok vznik environmentálnej záťaže. V tomto rozhraní je v ľavej časti obrazovky dostupná aj rozsiahla publikácia Atlasu sanačných metód, ktorý poskytuje informácie o jednotlivých sanačných metódach spolu s príkladmi ich využitia v praxi. V mapovej aplikácii sa v ľavej časti obrazovky zobrazuje mapový obsah, teda podkladové mapové vrstvy, ktoré okrem údajov z jednotlivých registrov environmentálnych záťaží obsahujú aj doplnkové priestorové údaje. Tieto sú tematicky zoradené a zahŕňajú napríklad ochranu prírody, monitoring, iné informačné systémy a registre verejnej správy a tiež administratívno-správne členenie, ktoré zahŕňa katastrálnu mapu s parcelami registra C aj E. Bežný užívateľ si preto môže prostredníctvom mapovej aplikácie a aktiváciou vybraných podkladových vrstiev jednoducho overiť, či sa v jeho okolí nachádza pravdepodobná environmentálna záťaž alebo environmentálna záťaž. Okrem toho sa informačný systém environmentálnych záťaží delí na verejnú a neverejnú časť. V rámci verejnej časti má užívateľ prístup ku všetkým údajom s výnimkou detailnejších informácií o pravdepodobných environmentálnych záťažiach. Tieto sú dostupné len pre autorizovaných užívateľov, ktorými môžu byť najmä zamestnanci Ministerstva životného prostredia alebo okresných úradov a inšpekcie životného prostredia. Bežný užívateľ si dokáže vyhľadať názov a lokalizáciu pravdepodobnej environmentálnej záťaže, či už v tabuľkovom alebo mapovom zobrazení, avšak ku podrobnejším informáciám o danej pravdepodobnej environmentálnej záťaži sa nedostane. Je to z dôvodu predbežnej opatrnosti, keďže u týchto lokalít nebolo zatiaľ jednoznačne preukázané závažné znečistenie, ktoré je možné overiť vykonaním geologického prieskumu životného prostredia. Okrem toho informačný systém poskytuje aj možnosť vytvorenia tzv. Tlačovej zostavy, ktorá obsahuje podrobnejšie údaje k vybranej registrovanej environmentálnej záťaži, a to vo formáte PDF, ktorú je možné uložiť a následne vytlačiť.